Celá táto zmluva, pán redaktor, aj pán minister, a už to priznali aj vaši nominanti, je o Rusku. Vy to dobre viete. Celá táto zmluva je o Rusku. Je o tom, aby aj Slovensko bolo územie, ktoré vytvára koridor vzdušný smerom na Ukrajinu, aby sme boli súčasťou nejakého rozoberania veľmi náročných a komplikovaných vzťahov medzi Ruskom a Ukrajinou. Ja na rozdiel od vás, a teraz to poviem veľmi presne, pán minister, ja som vždy robil politiku na 4 svetové strany. Ja som nikdy nebol pokakaný z Američanov. A takisto som nebol pokakaný z Rusov. Keď bolo treba odsúdiť anexiu Krymu, tak som tú anexiu Krymu odsúdil. Rovnako ako som povedal, že nemôžem nikdy súhlasiť napríklad s uznaním Kosova ako samostatného štátu. Ale ja nepovažujem, pán minister, ako to vy všetci hovoríte, Rusko za bezprostredné bezpečnostné riziko Slovenskej republiky. To je úplný nezmysel. To je úplný nezmysel. A čo vy robíte? Vy mne hovoríte, že to vytvára nejaká fóbia alebo niečo podobné. A čo ste dorobili s generálnym prokurátorom Žilinkom za to, že absolvovali jednu diplomatickú cestu do Ruskej federácie ako generálny prokurátor? Neurobili nič zlé. Tú fóbiu z Ruska to vytvárate vy. Túto zmluvu sme vôbec nemuseli podpisovať, pretože toto nie je zmluva medzi Slovenskom a NATO. Pretože ja rešpektujem, že sme v NATO, môžeme si o NATO myslieť čokoľvek, ale sme v NATO a my rešpektujeme všetky povinnosti a záväzky, ktoré ako členský štát máme. Táto zmluva ale nemá z NATO nič spoločné. Je to bilaterálna medzinárodná zmluva medzi Slovenskom a Spojenými štátmi americkými. A jediným cieľom tejto zmluvy je priblížiť ozbrojené síly Spojených štátov amerických k ruským hraniciam. A je súčasťou toho geopolitického súboja, ktorý dnes v tomto okamihu vnímame. Uvedomte si, pán redaktor, že my totálne odovzdávame touto zmluvou, teraz nechcem hovoriť o vojenských letiskách, ale vzdušný priestor. Zmluva je pre nás úplne nevýhodná. To je jednostranná zmluva prospekt Spojených štátov amerických. Nie je tam žiadna reciprocita. Je tam veľa prvkov, ktoré zasahuje do suverenity a zvrchovanosti Slovenskej republiky a je úplne zbytočná pre Slovenskú republiku. Myslím si, že len nejaké odpustky si táto vláda hľadá u americkej administrácie. A prvé vidíte, ako to bol záujem zo strany pána ministra navodiť atmosféru. Že veď to všetci môžete prečítať. Veď tu je diskusia, poďme sa o tom baviť. A o čom sa mám už teraz baviť, pán minister? Keď ten text je nezmeniteľný. Čo môžeme urobiť, pán minister? Po právnej alebo vecnej stránke je, že by Národná rada v zmysle teda príslušných ustanovení Ústavy Slovenskej republiky nevyslovila súhlas s touto zmluvou, čo by znamenalo vrátenie tej zmluvy do polohy opätovného vyjednávania. Prečo ste nerešpektovali pripomienku Úradu jadrového dozoru, ktorý povedal, že bolo by vhodné, aby neboli žiadne pochybnosti, pokiaľ ide o túto terminológiu, nebezpečný materiál, odkázať na medzinárodné zmluvy, na ktoré upravujú nakladanie s radioaktívnymi materiálmi a ďalšími vecami, alebo to môže vyvolávať pochybnosti, čo sa všetko sem navezie na územie Slovenskej republiky. Všetko bude pod plnou kontrolou ozbrojených síl Spojených štátov amerických. Jediné, čo povedia, oznámia Slovenskej republiky, čo sem všetko idú naviesť, ale Slovensko nebude mať žiadny vplyv ani kontrolu, ani možnosť obmedziť tieto dodávky na územie Slovenska. Ale boli tam zásadné pripomienky od generálnej prokuratúry, tých bolo 35. Odkázali ste generálnom prokurátorovi, že nie je odborne spôsobili na pripomienkovanie medzinárodných zmluv, čo sme sa všetci vynikajúco zabavili, ako keby ste tam boli nositelia Nobelovej ceny za právo vo vláde. A prečo nemôžeme hovoriť o strate suverenity Slovenskej republiky, keď opakujem vozidlá, keď lietadlá, keď plavidlá, inak to nás naozaj pobavili tie plavidlá, to znamená, že aj Dunaj podľa všetkého bude využívaný na dodávku týchto tovarov, lebo to tie kajaky asi nebudú na hrone, ako som už v tejto situácii povedal. Sa môžu voľne pohybovať po území Slovenskej republiky. Nikto nemôže do tohto vozidla vstúpiť bez súhlasu ozbrojených síl Spojených štátov amerických. Nikto ich nemôže kontrolovať. Jediné, čo môžete skontrolovať, je, že či ide 60-kov alebo 50-kov. Ale čo vezú, kam vezú, ako vezú, nikoho nebude trápiť. Vy hovoríte, že budú potrebovať súhlas vlády na takýto dovoz materiálu. Ozbrojení síly vopred informujú slovenského výkonného zástupca, tak kde máte ten súhlas? Jednoducho vám povedia, toto vám sem dovezeme, no, ale budete ticho, lebo taká je tá zmluva napísaná. Ešte teraz môžem pokračovať ďalej, že všetky tieto materiály, ktoré sem navozú, budú využité výlučne na použitie ozbrojenými silami Spojených štátov. Ozbrojené síly budú mať výlučnú kontrolu nad prístupom k takémuto rozmiestnenému materiálu, jeho používaniu a nakladaniu. Úplne neuveriteľným spôsobom riešite postavenie amerických dodávateľov. Dodávatelia USA sú veľmi presne definovaní v tejto zmluve. Nebudú platiť spotrebné dane, nebudú platiť nič, to znamená v porovnaní so slovenskými podnikateľskými subjektmi budú neuveriteľne zvýhodnené postavenie. Idete odovzdať túto krajinu do situácie, že z nášho územia
Ak to budú chcieť, lebo im v tom neviete zabrániť, lebo ste im to práve podpísali na vláde, budú môcť ozbrojené síly Spojených štátov amerických vykonávať vojenské operácie vo vzťahu k iným územiam. Vy si neuvedomujete, ako ohrozujete túto krajinu. V čom Dobre. Táto zmluva pomáha obrániť? Trestná právomoc je iba čerešnička na torte všetkých nezmyslov, ktoré táto vláda podpísala v tejto zmluve. Ja iba to namietam. Namietam to, že v prípade trestných činov do 3 rokov v žiadnom prípade nie je možné v podstate uplatniť žiadnu trestnoprávnu zodpovednosť, lebo nám musia tieto trestné činy oznámiť a dáva tým vlastne najavo vláda Slovenskej republiky, že právomoc nejakého nadriadeného veliteľa v ozbrojených silách Spojených štátov v trestných veciach do 3 rokov je silnejšia, ako je právomoc Slovenských súdov. My v útorok žiadame Národnú radu, aby uznesením vyvolala referendum, ktoré by sa uskutočnilo ešte predtým, ako by sa v parlamente potom hlasovalo o tom, že či Národná rada súhlasí, nesúhlasí. Pokiaľ napriek tomu, že toto uznesenie sme dali Smer sociálna demokracia do parlamentu, nebude schválený program, pristúpi sa k rokovaniu Národnej rady, pripomína nám ešte raz, zmluva je nezmeniteľná. Buď ju Národná rada zoberie, alebo ju nezoberie. Ja teda predpokladám, že mene tých odpustkov od Spojených štátov ju schvália predstaviteľ aj vládnej koalície, lebo tie zločiny, čo páchajú na Slovensku, treba niečím prikryť. Potom nám nezostáva nič iné. Len ísť do riadneho referenda, do petičnej akcie, to oznamujem dopredu a veľmi jasne. Ak bude zmluva v parlamente schválená, my vyvoláme petičnú akciu, kde budú tri otázky, ohľadne zmeny ústavy, ohľadne amerických základní na Slovensku. Tretia otázka bude sociálna. A pokiaľ by ľudia povedali v tomto referende, že sú proti takéto zmluve, tak výsledok referenda má automaticky silu ústavného zákona a táto zmluva by prestala platiť. Toto je náš cieľ.